Možno aj vy poznáte nejakých cyklistov, ktorí nemajú radi vietor. Prekáža im, ak prší, či priveľmi pripeká slnko. A prepadne ich hrôza, keď cesta začne trochu stúpať. Pre nejedného zdatného cyklistu sú však práve strmé kopce ozajstným korením cyklistiky. Kto vie, či downhill, teda súťažnú disciplínu z jazd, nevymysleli práve cyklisti, ktorí sa neradi driapu do strmých kopcov, ale radi sa z nich spúšťajú. No robia to takým spôsobom, pri ktorom nejednému z nich ide srdce z hrude vyskočiť a prizerajúcim sa divákom tuhne krv v žilách. Vítam vás pri májovom vydaní Pedála, magazínu pre priateľov bicykla. Hello, baby. Send us out to the pretty little girl in the red dress. Baby, won't you look my way? If you see me walking, baby, won't you look my way? I don't wanna let you, baby, won't you look my way? No, I am not a bad man, so take just a little while. No, I am not a bad man, so take just a little while. I take you for a spin, baby, make you happy all the while. V Holandsku, v krajine rovnej ako stôl, pripadá na obyvateľa viac ako jeden bicykel. V 15-miliónovej krajine napočítali 16 miliónov bicyklov. V hornatom kraji severu Slovenska na Kysuciach sa do pedálov šľape o niečo ťažšie ako na hrádzi pri polderi. Kým pod lenivými veternými mlynmi už kvitnú tulipány, v kopcoch javorníkov a Beskýd sa ešte drží sneh a preháňajú sa veterné mrazivé smršte. A predsa aj na Kysuciach majú bicykle radi a z roka na rok je ich tam čoraz viac. Hore dolu po kopcoch sa preháňajú nadšení cykloturisti aj odolní bajkeri. Pôsobí tu bývalý pretekár a vyrastajú nové generácie nádejných cyklistov. Mal som aj dosť v zime zdravotných problémov, takže som minimálne trénoval. Takže mne stačí teraz pár týchto prúčich a už sa zadýcham. Keď je kondička, tak sa dá ísť pár prúčich po sebe. No ale to časom, jak bol cyklista niekto, že trénoval celý život, tak do toho beho mesiaca, dvoch sa dá do tej kondičky ako dostať.
U nás na Kysuciach je pomerne dlhá zima, trvá od novembra do apríla, takže naši cyklisti sú nútení zimnú prípravu absolvovať väčšinou buď na bežkách alebo na takýchto stacionárnych bicykloch, na ktoré som im zostrojil podstavec a použijú si svoj vlastný cestný bicykel ku tomu. A takto vlastne trénujú celú zimu. Tisícky kilometrov si bojnický rodák Štefan Letavaj odkrútil v sedle cestného bicykla počas svojej pretekárskej kariéry. Vo farbách bratislavského Interu zažil svoju najúspešnejšiu sezónu. V roku 1986 sa stal majstrom Slovenska. V nasledujúcom roku pretekanie prekvapivo ukončil. Bicykel však doteraz na klinec nezavesil definitívne. Takže toto sú moje majstrovské bicykle. Toto je cestný a toto je horský bicykel. Na tomto cestnom je to už veterán. Rám má 23 rokov, súčiastky 15 rokov. Na tých súčiastkách je už najazdené približne 100 000 kilometrov. V 91. roku som skúsil na kvalitnejšom horskom bicykli sa odviesť a po prvej jazde som bol tak nadšený z toho bicykla, že prvý týždeň som nemohol spávať, kým som nenašetril, nepožičal si peniaze na ten bicykel a behom týždňa som ten bicykel musel mať. A odtedy ma tak zaujali tie horské bicykle, že sa snažím aj tie najnezjazdnejšie terény zdolávať v sedle. Nechcem ich absolvovať vedľa bicykla, i keď je to strašne namáhavé. A v tých prudkých extrémnych kopcoch, tam vám ide to srdce až z hrude vyskočiť, že je to veľmi ťažké výjsť taký prudký kopec na tom. Začali sme podnikať po okolí najprv kratšie túry, neskôr to boli celodenné túry. Tým, že sme spoznali celú Kysuckú krajinu až na moravskú stranu, na Žilinsku. Sú tu veľmi krásne horské scenérie, veľké výhľady, vysoké kopce, na ktoré sa dá výjsť na týchto horských bicykloch. Bývalý pretekár svojím novým bicyklom čoskoro nadchol skupinku miestnych cyklistov a v roku 1995 spolu založili športový oddiel so zameraním na horské bicykle – Cykloklub Letavaj Turzovka. V roku 1996 sme absolvovali celý seriál slovenského pohára horských bicyklov, regionálne preteky, Kysucký pohár, Považský pohár, Autor Cup, na ktorých sme dosiahli mnoho prvenstiev a na majstrovstvách Slovenska sme dosiahli 2 tituly majstra Slovenska a 1 neoficiálny titul majstra Slovenska v kategórii do 9 rokov. Jak sa založil oddiel, začal som s nimi chodiť ako tréner na tie prvé preteky. A už na tých prvých pretekoch mi to nedalo, že som videl, že jak tam jazdia a stále ma to nutilo sadnúť na ten bicykel a skúsiť to s nimi. Skúsil som tie prvé preteky, ale bez tréningu boli tie výsledky slabšie. Ale zachytilo ma to ako tak, bol som zdravotne na tom celkom dobre, takže začal som takú systematickejšiu prípravu. Nakoľko som bol cyklista, tak viem, v čom sa mám pripraviť. A v priebehu tých 4 mesiacoch, pokiaľ bol majstrovstva Slovenska, tak som sa vlastne vypracoval na to, že som získal titul majstra Slovenska na tých horských bicykloch.
Po tej zimnej príprave v tom máji vytiahneme cestné bicykle, na ktorých začneme najazdievať hlavne na objem kilometre. Každú stredu absolvujeme časovky do kopcov. Tým, že došiel na trh tento výrobok horské bicykle, tak je to veľký hit nielen v tých nižšie položených mestách, ale aj tu na Kysuciach. Najmä tí mladší chcú športovať. Teraz je trh tak zásobený, že není problém si kúpiť akúkoľvek značku bicykla a oni, tí mladší ľudia, majú o to záujem, takže tá cyklistika určite aj na Kysuciach bude napredovať stále dopredu. 11. Oravec, 1839, ten má horší. 10. Gašperák. V tej dobe kúpil som ho v roku 1991. Stal tento bicykel 15 000 korún. Na tú dobu to bolo strašne veľa peňazí. Ľudia na okolí, keď sa dozvedeli, koľko ten bicykel stojí, tak si mysleli, že mám asi kopu peňazí, že neviem čo s peniazmi. I keď tuto ľudia aj peniaze majú, ale je tu 31 krčiem a dokážu ich v nich utratiť. Ale ja som radšej investoval do tohto bicykla a som s ním doteraz spokojný. Dnes už ťažko kúpite bicykel za 15 000 korún, na ktorom by sa dali vyhrávať majstrovské tituly. A hoci dodnes sa dajú peniaze na Kysuciach utrácať rôznym spôsobom, ľudí už veľmi neprekvapí, ak sa predávajú bicykle aj za niekoľko desiatok tisíc. Na Kysuciach sa tradične darí zemiakom, no posledné roky čoraz viac i bicyklom a cyklistom. Kysucká cyklomagistrála to je sústava doporučených cyklistických tratí v atraktívnom kúte severného Slovenska. Bez cestovných dokladov tu môžete okúsiť peklo stúpaní, ktoré pripomínajú horské prémie pyrenejských etáp Tour de France. Slovenskú pôdu polejete litrami potu, ktoré by ste inak stratili v najkrajších úsekoch talianskych Dolomitov. No Kysuce sú vhodné aj pre menej zdatných. Prekrásna príroda, kultúrne zaujímavosti sú prístupné pre všetkých cyklistov. Ani nie tak dávno sa za ideálne cykloturistické končiny považovali najmä rovinaté kraje. Vďaka bohatému sprevodovaniu horských, ale aj trekkingových či krosových bicyklov sú dnes pre široké vrstvy cyklistov prístupné aj zvlnené kúty. Aj cesty v kopcoch Beskýd a Javorníkov. Kysuckí cykloturisti sa s radosťou zo zdolávania kopcov ochotne podelia s návštevníkmi, nech sú odkiaľkoľvek. A tak z vybraných tratí, ktoré sú vhodné pre horské a trekkingové bicykle, vytvorili Kysuckú cyklomagistrálu. Vzhľadom na to, že bývam na Kysuciach od malička, tento kraj spoznávam na bicykli, v zime na bežkách. Snažil som sa využiť to, že tu je spústa všelijakých lesných ciest, ktoré nám umožnia prísť na hrebene a tieto cestičky určitým spôsobom sa dajú využiť aj na sprístupnenie pre ostatných ľudí. To znamená, takým môjim cieľom bolo vytvorenie určitej siete, alebo teda sprístupnenie tohto kraja vhodného na turistiku aj pre ľudí, ktorí jazdia na bicykli. Projekt cyklomagistrály obsahuje niekoľko okruhov s rôznym stupňom náročnosti, s rozličným celkovým prevýšením. I keď z 3 desiatok navrhnutých trás sú priamo v teréne vyznačené zatiaľ len úseky 2,
miestni cyklisti a najmä cykloturisti z nedalekých Čiech sa po navrhnutých cestách už dnes radi bicyklujú. Na Slovensku nie je až toľko tých cykloturistov ako v Čechách. Verím, že táto situácia sa zlepší práve vytváraním týchto cyklociest a vytváraním značkovaných cyklotrás, ktoré by mali napomôcť ľuďom, ktorí sa boja, povedzme ináč, ísť s rodinou, s malými deťmi na bicykli, že budú vedieť, že tadiaľ to môžem ísť a zároveň aj, ak to bude, povedzme, po ceste, že dotyční šoféry budú tiež vedieť, že tu na tejto ceste môžu stretnúť práve cykloturistu, teda rodinu s deťmi a podobne. Navrhnutá sieť využíva cesty 2. a 3. triedy s minimálnou automobilovou premávkou, ale najmä účelové komunikácie a lesné chodníčky so spevneným i nespevneným povrchom. Okrem stúpaní obsahujú trasy pochopiteľne i úseky zjazdu. Prírodné scenérie sa na cyklomagistrále striedajú s tradičnou architektúrou typického kisuckého osídlenia. Čo sa týka budúcnosti Kisuckej cyklomagistrály, verím tomu, že tento projekt napomôže rozvoju turistiky a verím tomu, že subjekty, ktoré poskytujú stravovanie, ktoré poskytujú ubytovacie služby alebo poskytujú ďalšie druhé služby, čo sa týkajú práve turistov alebo cykloturistov, že pochopia tento význam práve tým, že Slovenský cykloklub splnil vlastne, dá sa povedať, takú svoju myšlienku, ktorou je propagovať cykloturistiku, pomôcť na aktívny rozvoj tejto cykloturistiky a už len čakať na vstup ďalších subjektov, ktorí z tejto myšlienky môžu len a len profitovať. Kisuce majú určite sľubnú cyklistickú budúcnosť. Už dnes tu nájdete zaujímavé trasy v prekrásnej prírode, pôsobia tu obetaví cyklistickí aktivisti a rozširujú sa rady priateľov bicykla. Viete, kto je to cyklofanatik? Je to celkom obyčajný človek, iba sa rád vozí na bicykli. Je taký ako všetci ostatní, iba sa bicykluje každý deň a v každom ročnom období. Je to sympatický človek, ktorý s nikým nepreteká a predsa dosiahol víťazstvo. Zoznámte sa, prosím. Cyklofanatik roka. Volám sa Miroslav Skorka a v minulom roku som získal titul Cyklofanatik Slovenska. Učím na gymnáziu v Truzovke. Kombináciu mám telesná výchova a náuka o spoločnosti. Žiaci sú tu väčšinou teda z tých spadových oblastí, väčšinou také prírodné typy, teda pomerne aj pohybovo nadaní. Mnohé deti tu z tých okolitých obcí dochádzajú na bicykel, hlavne teda v letnom období v jeseni. Väčšinou žiaci majú lepšie bicykle ako ja a veľmi často sa stáva, že ma aj cestou do školy predbiehajú. Na ich prospech to nemá absolútne žiaden vplyv. Bicykel ako dopravný prostriedok je také východisko z núdze. Skôr som bol vždy tak časové zaneprázdnený a čakať niekde na vlak alebo na autobus, alebo dobiehať na vlak a na autobus, nejak ma to nebavilo, tak som zvolil asi tento dopravný prostriedok. Prakticky bicyklujem 8-9 mesiacov v roku. Denne najazdím prakticky, keď idem len do práce a z práce, tak 30 kilometrov. Ale väčšinou chodím hlavne v letných jesenných mesiacoch, chodievam do Turkova, tam má naša odborová organizácia takú turistickú ubytovňu. Som toho správcom, takže to mám ďalších 10 km navyše, takže 40 km v priemere denne. V priemere teda mesačne najazdím tých 1000 km, cez prázdniny, teda cez tie 2 letné mesiace, 1500 aj 2000 km.
Súťaživý typ nie som, i keď niekedy som aktívne robil atletiku, ale pozerám na ten bicykel už trošku asi inými očami. Teda skôr to beriem ako prostriedok oddychu. Môžem sa s ním dostať, kde chcem prakticky. Tam, kde sa druhý človek autom nedostane, tak na bicykli sa tam dostaneme vždy. Tu kilometráž prakticky sledujem veľmi pozorne. No. To jediné ma asi na tom zaujíma. Mám vždy taký interný záväzok najazdiť ročne tých 10 000 kilometrov. I keď viem, že je veľa teda cykloturistov, ktorí najazdia oveľa viac, ktorých ja osobne poznám. Ale mám taký dojem, že nejak tá akcia, ten cyklofanatik, nejak sa nedostala do povedomia tých ľudí. Buď to bolo slabo spropagované, alebo neviem teda prečo. Tento rok mám najazdené 1986 km, čo je nakoniec apríla vzhľadom na to počasie dobre a myslím si, že teda ten limit 10 000 km tento rok splním. Ak sa radi bicyklujete, ba ste dokonca čosi ako cyklistický fanatik, môžete sa do súťaže o prestížny titul zapojiť aj vy. Bližšie informácie a podmienky sa dozviete od usporiadateľa súťaže Slovenského cykloklubu. Najslabším článkom na bicykli je jeho reťaz. Neraz aj najviac podceňovaným a zanedbávaným. Venujme mu teraz trochu viac pozornosti. Reťaze súčasných bicyklov vydržia podstatne menej ako reťaze na bicykloch bez prevodov. Kedy je reťaz zrelá na výmenu? Závisí to od spôsobu a prostredia našej jazdy, ale o stav reťaze by sme sa mali zaujímať už po najazdení 1000 kilometrov. 2000 km je spravidla horná hranica, pri ktorej je nutné vymeniť každú reťaz. Za cenu vysokého počtu prevodov a radiaceho komfortu systémov HG, IG či Powerglide platíme nižšou životnosťou reťaze. Jej opotrebenie zistíme najlepšie exaktným premeraním, kalibrom alebo posuvným meradlom, tzv. Šublerou. Odhad opotrebovania na najväčšom prevodníku nie je veľmi spoľahlivý. Tým posuvným meridlom sa to meria tak, že sa nadstaví 132 mm. Tá miera to je vlastne miera novej reťaze. Nasunie sa to do spodnej časti reťaze, pokiaľ je vyšponovaný ten prehadzovač. A tým, jak to tam zasúvam, proste musí to tam sedieť presne. Pokiaľ to má vôľu, doraz to má 133 maximálne, tak tá reťaz už je vyťahaná. Na životnosť reťaze má vplyv aj starostlivosť o jej čistotu a pravidelné mazanie. Ak opotrebenú reťaz nevymeníme včas, nadmerne vyťahané články obrusujú zuby pastorkov a prevodníkov a tieto treba tiež vymeniť. Servis sa tak výrazne predraží. Preto sa pravidelná pozornosť reťazí rozhodne oplatí. Na počkanie vám v servisných strediskách spoľahlivou mieru opotrebenia zmerajú pomocou kalibra. Pri meraní novej reťaze vidíme, že kaliber nám proste do tej reťaze nezapadá. Tá reťaz má tých požadovaných 132 mm. Cyklisti, ktorých neposlúcha radenie, by sa mali vzdať ilúzií, že reťaz má rovnakú životnosť ako samotný bicykel. Pravidelná výmena reťaze je zanedbateľnou investíciou v porovnaní s radosťou, ktorú nám fungujúci bicykel poskytuje. Alebo v porovnaní s investíciami pravidelného tankovania benzínu. Ak ste dostali chuť okamžite sadnúť do sedla a vyraziť na májovú vychádzku, je to super. A tak sa na cestách stretneme možno ešte dnes. Na televíznych obrazovkách budeme pedálmi krútiť o mesiac. Dovidenia.